Dem dal. Far Cry 3 nebude hrať? Mám tu nejaké veci, ktoré chcem odohrať predtým. Čo som mal dneska od rána nájde, nie? To nechceš vedieť. Ale poviem ti to, samozrejme. Lebo táto hudba nás bude sprevádzať následujúce hodiny. Sub ti nedám, ale keďže sa tu každý večer zabavám, tak tu máš na kavičku. Dík Samuelito za tvoje 4 Ečky z nakávu, díkes. Čo to znamená? Som strelec. Vieš, som jedol ráno? Ráno som mal 400 alebo 500 gramov zemiakov. A 15 vaječných bielkov. A špenát. A kečup. A píčovinky do toho zeleninu. Potom som mal proteín s banánom a jabko. Potom som mal 300 gramov zemiakov, 200 gramov kuracieho mesa a pradlenú tyčinku. Hej, Filip, ďalej šeme dať to resap. Dobrý šart. Kedy dohrám Bloodborne? Prečo som Bloodborne 3-krát, starec. 3-krát! A budeme hrať znovu, keď príde v 60 FPS dispozícii. Prečo ma to zúžal, že som skočil? Zde bol kusok torty? Jakej? Ten, ktorý som ja včera kreslil v skicári. Ja nechám, prečo som včera kreslil tortu takto, že som začal takto ukresliť. Takto nejak som kreslil tortu. Keď vlastne torta sa kreslí takto, nie? Ona jak snehuľa, jak sa kreslí torta, že? Skôr. Včera som vám vysvetloval. To bolo čo? Počkaj, čo nie je s tou hrou? To vy môžete ovládať tú hru, alebo čo? Filip, díkes. A niekto pokračoval sabe, neviem kto. Váš obľúbený Moravák je spiet. S Moravákmi ako je ťažko vôbec debatovať a hlavne piť, lebo naposledy čo to bola tá kauza, že normálne 40% Moravákov osleplo, lebo tam pili čosi. Kto by vám veril? Zatiaľ ma spíram 5 minút, ale ja si užívam, rozumieš? Havířov? Hej, Šipo! Šipo, díky za ten sub! Dobre, že tu je skrátka pred nami. Včera sme ju trénovali, takže dneska minimálne 7x10 sa mi to musí podariť. Hej, Šipo, ďakujem nový sub a Britain, díka tvoj gyrudy sa pre sedláčika, díkes. Třínec. Dobre, prvý. Sledujte to. Piče! Kúsok! Veľmi v pořádku. Dneska keď na ten slope, kde mám inde skočiť? Kde inde mám skočiť? Toto je presne pre tvoje IQ táto hra. Vieš čo? Nie, či pôsobím až tak vypadla niečo? Ja by som chcel vedieť, že... Fakt? Shit. To ma nepoznáte osobne, to len na streame, hrám sa na kuta. V skutočnosti som extrémne inteligentný. Vák, tak toto čo? Dobre, kam chcem skočiť? Dobre, môžem ísť späť.
To je niečo horšie to hrať alebo počúvať tú hudbu počas toho. Když padáš, tak dej R-ko pred dopadem. Nedostaneš fall damage. Mám to R-ko mi ide... Nie, to R-ko mi nie ide stlačiť vo vzduchu, ale keď, iba keď som na zemi. Ja keby sa tak hodím dopredu, vieš? Prosím, teraz žeby? Ja to rozumiem všetko. Daj to posivo, nedám to posivo. Ja ti hovorím, radšej tú hru vymažem, ako by som išiel zľava cez tie piliere skákať. Ja znam bol hodinu na tých pilieroch. Vypni hudbu a pusti si playlist? Nie. Nemyslím, že čakaj ďalej, ani tam ďalej to už je jednoduchšie. Extrémne. Toto je najťažšia časť, tento skok. Všetko ostatné je jednoduché. Čo prosím? Teraz sa musím doskočiť. Čo teraz letím jak hovado. Hovacké. Čo sa stalo, že nehrám Minecraft? Ešte len budem. Na Minecraft ešte len pôjdeme. Len sa budeme trošku rozohrať, vieš? Toto je najlepšia rozohrávka, chlapci. Na reflexie, na všetko. Počkajte, ako tam... Oni to podľa mňa fixli. Nebol nejaký update? Dobre, možno bol nejaký update. Toto musí byť ono, čet, toto musí byť ono. Ty kokot! Restík ani neverím, že je to už tak dlho. Big up starec za časy ešte na gauči a FIFA Chelsea mamén. Pokračuj dalej si proste skala SK scény na Twitchi. Hej, díky, skámošku. Chelsea. Chel fucking Z. Chelsea bol brankár? Prvý strany. Neviem, to je oni. Útočník. Teda tým. Chápeš? Chelsea zmení tupý. Ja si to poznám. Hokejový tým. Skôr na to väčšie. Na to väčšie na hlavu sa nedá doskočiť, je to moc ďaleko. A to teda nejde, mi to launchnúš. To je jeblá hra jak hovado! Rozumieš? Tu ti proste... Tá fyzika v tejto hre je tak nedobre spravená, že vždy sa to zachová ináč. Pridá to hľadina, čo tričko inak vo vyšej restore. Jak robím vajíčka zeme, ak mi nedáš recept? Jak chceš recept na... Typ... Jak chceš recept na vajíčka zeme, ak mi?
Hej, že zase, hej. Potál, potál, dopíče. Prosím mě. Uf. Teraz? Že by? Cetrl? Cetrl nejde. Cetrl nefunguje. Chod správa trošku. Nope. Bek si na to by si mal zahrať. Ja si nemaj prídem pozrieť tvoj stream, keď to budeš hrať. Som zdravý na teba. Daj to cestie dvere. Čo? Skok len za tie stĺpy, Tomas, blíž si je. Skoč len za tie stĺpy? Ale tak to sa dá skip, chápeš? Keď sa toto naučím robiť, že túto vec, tak tam skipnem 10 minút do piče minimálne. Cez ten tu nie, tá hádžeš do strany zas. Ja neviem, či mám ísť a skočiť z tej dosky, alebo mám skočiť na tú dosku. Všetci to dávali ak nič, však to mi, ja ti hovorím, ale včera ja som to včera dával, no majú, že 5x z 5. Ale tá hra ti hovorím, že má tak debilnú, všetko to stalo euro, tá hra má úplne debilnú fyziku, mám to vždy ináč chová. Pri každom skúsku to chová ináč. Ďadlonovi sa ďakujem pekne a buuuu Ďadlonovi šemenátori sa ďakujem pekne get Victor ten Včka ten z nich pozrieme dobre Anim 3333 Šipo ešte raz 9420 ten sap Čiže nedá sa to rozbehnúť, lebo keď hodím sliepku za to tak on sa tu skrčí som tu skrčený a neviem sa rozbehnúť dobre som tu skúšal včera ja skúšam ešte teraz spraviť, že skúsim skočiť, dajme tomu do polky tej dosky. Alebo skúsim skočiť odtiaľto možno? Tak asi nie. Nie to už pečnuté? Možno, ja neviem. Možno to už pečli, od včera. Vlastne píšak dneska to nám skoro dopadol, jebe ti. To nemohli pečiť, lebo som nám dneska skoro dopadol. To je píčovina. Hráš tak úplný mumla? Dobre. Chaj, ja som Minecraft speedrunner, nie Alt F4 speedrunner, rozumiete? Hej, skúšam to aj... Nie, ja som zabrúl aj to, kurva. Keby ma to odpuklo prečo, tak aby som vás zajebal, fakt. Ani z hlavy nepichne, ale to som skúšal. Možno musím mačkať AD, alebo tak nejak. Aha, som tu. Normálne som si tam píšťalu jebol. Ha! Ryby.
Čiže by didit. Takže je to, je to... Fúr na to, dobre, dá sa to skočiť, dá sa to skočiť, stále. Ja to tam nevšimol tú priepasť. Čiže podľa mňa to prejdem do 100 rytierov. Safe! Boj. Zrobím, koľko to moje srdce vydrží toto. Lebo ja ti hovorím, mal som moje ľadové ruky, keď som pušial tú hru a ti hovorím, že teraz môžem one. Neviem čo, ale proste horúci som úplne. No mi to vo mne vrie. Nám spíram teraz všetci. Sledujú to. Tak to hrajú v speedrunoch, čes. PIČE! Nový na Instagrame. Jaký influencery si... Pýtajú peniaze za to, že ich môžeš sledovať, ale píču. To už je chore ako to. To je chorá doba, ty kus. Zvýšla by sa nejaká stávka, že 3 dáš do 150 plusov. Nie, nie, žiadna stávka. Teruka, ale 42 mesiacov. Breakout, dívať do DVčka. Seus Racingo, čo máš za veslo? Koncept 2. Koncept 2. Korozátku, ďakujem pekne. Kus kokota. Díky za tvoj Prime sub, díkes. Bex, videl sa, aký mám film vybratý na oni? Watch Party? Aký? Horor, ktorý má 30%, chlapci. Prosím. Kurva! To je jeble. Kameň, ty koko, daj mi pokoj svoj kameňom, prieba. Ja. Čiže, nám povedať, čo môžeš spraviť? Nie, na kameče, tam za nás skúšam to pošlo, chápeš, že to skúšam pred chvíľočkou. Úplne sprava a rovno. Úplne sprava a rovno. Thank you.
Ja to nechápam, jak tá hra môže byť doma jednoduchá, ten začiatok je úplne že jednoduchý. A v určitom okamihu sa to proste zmení na najťažšiu možnú úroveň, chápeš? Jak je to možné? Hej, Gabo, čau. Gabo, díkes. Je ten nový sub. Hej, máme nový sub chat. Nejaký smiley fan pre všetky nové subiery. Sub, díkes. Podáčku, čau. Už som sa vyjebal na Minecraft? Nie. Pokračujeme za chvíľučku Minecraftom. Len prejdem do hru v rýchlosti. Včera som mu prešiel za 40 minút do hru. Dneska tam za 35. To je voda, nie láva, prečo tam skáčeš. Ty si trapka. Totálna trapka. Dedečku, čau. Z toho kamena sa dá skočiť na tú plošinu, keď na neho skočíš. Z kameňa sa dá skočiť na plošinu, keď na ňom skočím. Ok, idem to skúsiť. Odtiaľ to? Sa dá skočiť kam? Ja neviem, že to môžem dať to obísť hlava, ale to je, chápeš, to je o mnoho rýchlejšie. A to tam nemám sa na to skočiť, jen tam, či mám? Na čo som to skúšal vôbec? Ja sa to potrebujem naučiť normálne celé skipnúť, a nie, že postupne to ten speedrunovať, chápeš? TVJ, dobrý deň pán Alemi, momentálne prebieha nábor hercov do TVJ, ak by ste mali záujem, napíšte nám e-mail, na skúsenosti sa pýtať nemusíme, pretože je vidno, že vy ich máte až moc. Pekný večer a budeme radi, ak sa nám ozviete, pán herec. Vaša TVJ. Si taký trapko. To je tak neumorné, extrémne. Dobre, to musí nejako ísť. Tu musí byť možnosť. Počúvaj, táto hra je... Mňa to počúvaj, to je bolesť! Nasval? Poďme, že si to kúba, zahraj. Ja budem rád, ako prejdeš. Žerec jebnutý. Fakt si myslíš, že mi v niečom pomáha, že som normálne na začiatku hry? Po troch hodinách, čo to hrám? Fakt si myslíš, že ako to hrám? Mal by si sa naučiť skákať normálne, veď aj speedrunning za 5 minút to robil normálne. Čiže ale isto majú nejaké bota, ktorý za nich skáče, ty kolos. Ja sa na to musím naučiť skočiť normálne. Na čo by som skákal na kameň a obchádzal tak pičus, keď tu je skrátka o 10 minút, rozumieš? Čiže to je úplne, a hlavne to je úplne jednoduché.
Ty to prosím iba rozbehneš, ideš, skočíš a letíš na plošinu a pohoda, ideme ďalej, rozumieš? Sleduj to. To je úplne jednoduché. Sleduj. Napíš, prídeš, skočíš, na prvý krát a ideš ďalej. Rozumieš? To je ľahko. Prosím. Keď tam neskocis potom, ako si pozrís toto, tak si fakt jebli. Už som nám skočil, díkes. Dark light. No jasné, čas. Tu už je jednoduché. Ende najťažšia časť hry, to už je jednoduchá časť. Tady máš ty prachy. Tričko po piči, příště by tam mohla být tvoje krásná plešina. Rest CBTV, sledoval jsem dneska Reddyho při Hizi a vy dva byste byli super duo Restlu. Divočáci, že? Divočáci jdu. Bože, díkaj, neviem hradiť. Aspoň nie teraz. Keď príde nejaký extra update, na ktorý sa očakáva, jak sa nejaký očakáva, tak potom, možno. Ale nie, aby som išiel hrať majú 20-ročnú hru. Rozumieš? Musím nejaká skrátka, že to môžem vyskúšiť hrať naraz. Ja to nemusím ísť postupne. Čo myslíš, že není? Prečo není Minecraft vlastne tak chvíľku bude, to je rozohrávka na Minecraft. Nechápem prečo, ale normálne sa mi nechcel ísť na vecko a jak hrám tú hru sa nechcel ísť hneď šťať. To nejako uvoľňuje močové cesty alebo niečo. Horšia Crash Bandicoot. Tak ale Crash Bandicoot stojí 60 eur, vieš, alebo koľko. Toto stojí 1,50. Tak skúsiš to zajtra, či neskúsiš? Teraz som za pol a za hodinu a pol prejdené. No jasné. Samozrejme. Bismarck Campus, ja už 4 mesa resub, 4 mesa zase trpím. To ja trpím, čo ty? Ty si v klídku. Seriálik večerný. To sa nedá skočiť. Čiže ja som včera vyšiel hore na prvýkrát. Koľko si tady tá hra? 1,50. 1,50 €, čo je asi 50 korún českých. Možno 40. Do piče už! Čo keď tam nemám skočiť? Čo mám skočiť inde?
Čo tam rovno skočiť hendam, čet? Ježiš. Takže ja tam skákal si predstav úplne, jak debilko, úplne zbytočne. To či jeb, ma to skoro seklo. Kam teraz? Prečo sú tieto schody, ktoré nikam nevedú, čet? Kvôli čomu? Môže to len nejako speedrunniť. No jasne. Som na to prišiel hneď. A! Počkaj! Ty koko, to nás zlakol! Som neviem sa tiež, ale ma to zobral, tá plošina ma zobrala čo hneď preč. A som nemohol ovládať svoju postavu, chápeš? Najlepšie je, že tam hore to už je úplne jednoduché čet. Kto jej povedal, že Minecraft bude oddychovka? Kto jej povedal, že Minecraft bude oddychová hra? Dobre. Krásna klobása, diarik sena na jacov. Inkognito diar 2015, čau. Nazdárek lidičci, jak to jede. Skočil pre pána Boha. Nedočkavec? Opakovanie je matkou múdrosti. Mali by sa to naučiť. Sedem reparátov, presne preto. To ma naučilo veľa. Dobre, krása. Nádherička, čet, nádhera. Dobre, sme tu.
Voda skoro nám valí, no. Ježiš, táto časť. Dobre, či teraz máme na výber ísť buď hore, alebo sem. A skúsi to skočiť. Čo by je jednoduchšie? Ale sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Pozerám ta skoro od začiatku a za celý ten kas som tu nevidel hru, ktorá by ti šla. Mal by si si fakt premyslieť tú kariéru herca, alebo klauna. Dík, Luk. Ja doším, čo ty. Poviem, ukamže na vecku. Všetko je úplne jednoduchá hra. Na to najhoršie, to je úplne jednoduchá hra. Proste skáčeš. Proste just jump, lol. Som mohol včera na prvýkrát vyskočiť. Každý jeden doskok som dostal na prvýkrát. Bez toho, aby som padol! Lebo mi krváca koleno, rozumieš? Nemôžem skákať poriadne. On už je, čiže ja mám rozbitého hritiera, ja musím asi to reštartnúť. A uprenštovať hru alebo niečo. To je bugnuté! Počúvaj! Zajebte ma, týkou, hneď ma hrdavou dýkou dopichajte alebo niečo, to je fakt moc. Thank you.
Dobre, som tu. Teraz je mi úplne hore. Už viem, jak na to. Ojebal si mu jabločko, ty koko. No. Už viem, jak na to, čo sleduje to. Tu už je jednoduché, v tejto časti. Už viem, jak sa zachovať počas toho, jak sa skáče, keď sa skáče. Je to? Aha. Dobre, kam sem skočiť? Ja to musím vychytať nejako, keď tam nebude tá pila jebnutá. To sa ani nedá. Teraz. Prosím, prosím, chyť ho. Piče! Vážne akože znovu? Tá hra, počúvajte, hovorím, to nemá dlho život, táto hra. Ale už čo ja spomeniem prejsť? Teraz bol možno trafím ten safe. Bože, jak pôjde ten safe? Možno aj nepôjde. Dáme jeden ideme to preskočiť, preskočíme tam a skočíme na vecko, lebo sa doštím, fakt. Mechúr ti hovorím, že ma je praska. Zvorím si aj kávu ešte. Som absolútne nevyspatý, stal som o jednej. Fúha, ťažký život. Dobre. Len aby sme boli akože v debate spoločnej. Je nedeľa, kedy si vstával ty a kvôli čomu? Do kostola? Je nedeľa. Netvár sa, že si bol proste o 4. v pekárni, ty kokos. Proste si chrňalia kokot. Robíme si na večko. Je nedeľa, to je deň, kedy by si nič nedelá. To je pravda. V nedeli sa nedelá. Som od 8. hore. Aby sa išiel testovať, aby si vedel, že si negatívny. Dobre. Korona nespí. Kostoly sú zavreté. Všetko je online. To mi nehovorí, že aj online ich zrušili. Však Grinder povedal, že jeho mamka sa takom kúkajú povinne online omše.
Nejak to robia potom dozvončík, až nemajú peniaze. Ľudia. Prosím, rejsť! Ach, bože! Koupil som ti hru, a je to easy, ale keď sa divám na teba, tak vidím, že pre teba to bude nový Minecraft speedrun. Tuto hru si kúpila, je to easy, hej? A kde si skončil vôbec? Tie poslať do mňa je v pohode, ale do zvončíka je pičovina. Do zvončíka nepošleš správu, že si retardovaný kokot lol v club feels good man cup. Rozumieš? Tam je ten rozdiel. Pošlem. Sme tam? Close. Táto hra ma zajebe, že hodím skôr ako Minecraft. Buchni si, rád by som, ale nechcem byť za... Nerozumieš, za blbca. Snaží sa byť nadpriemer inteligentný a vnímavý a nenechať sa rozšuliť hrou. Idem na vecko. Treba mi sa, že idem na vecko, hneď som tu. Počkaj, čo zoberiem? Zoberiem nádobíčko a zoberiem si aj kauč, daj mi sekundu. Počkaj, na to hra je fakt extrém, extrém. Ale idem pozrieť spíka. Thank you.
Pingvin, díky za tvojich 10 bet za to resub, Kigen 333, díky Skolomo, Ezechiel, díky za resuby, Lubo, díky za resub, Kikuš. Je až 42 bet, ale som sledečná pre 10 minút, aby som idýr si namysol. Ospravedlňujem sa zhlboka. Nebude to brzá, no sa umám v decembri, som písal pičovina a povedal som, že to nemám písať. Len som to pozeral na iPhone a tam je veľa delay, nikdy mes. Čiže, či zaslúži si umám, či nezaslúži? Babi sa ospravedlní, ja si sa babe ospravedlním, čet. Babi sú nevinné stvorenia predsa. Naše obláčiky a slniečka. Ženy majú o 14% menší mozog ako muži? Fabu. Ja som si to pozrel Fabu nedokumentovať. Čo má piču, nemá rozum, lol, ve, Ty si blbko. To si odfotím a pošlem to tvojej frajerky, keď si raz nájdeš. Chcem si vymožiť, že sleduje aj Švéd. Kde je vo Švédsku čet? Vojta, ide zase Duma, tak tu končím, čau. Uži Duma. Je dobrý ten datalizič, tam prišiel, či není? Ja som není fanúšik týchto Dumov novým, ale... On keď je fanúšik, tak si musí užívať isto. Daj to z dreva. Dám ten Umban, ty pepega. Jak to máš? Di, mes, 1-1-1-1. Máš tam Umban. Jak? Jak sa mi toto podarilo, čet? Thank you.
Yes! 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 Korona, tak ešte asi nemám hlavne. Tu mi krvácajú aj ruky, aj všetko. Dávaj si pozor, lebo máš slabú imunitu. Ja sa nebojím. Počúvaj, jak som to prišiel prvýkrát? Prečo sa mi teraz nedarí? Sem jom skákal, či som... Dobre, jak som išiel hore? Teraz nie, ani teraz. Ale teraz pôjdem asi. Vič, skoro ma to seklo. No! Nie tam! Prosím, nie tam! Dobre, teraz je nádych a ideme na to. Teraz už navážno. Hm.
máš ty prachy. Ako tak pozerám, tak už sa ti asi prejavili príznaky starekej demencie. Počkaj, idem si vyšklbať oči. Jeb na to, vy si za to viete, to hreš, a to není absolútne nemá chyba. Absolútne, ale. Čo sa tu deje? To absolútne nie je moja chyba. To by som bol hore. Kokot! To čo je tam neviditeľný pichliaž nejaký? Rezerva sa Clown Lord? Si ma s niekým omylil. Ale potom, jak tu pás už dávam, to presne funguje jak Jump King, proste sa učíš na tých chybách, ktoré robíš, rozumieš? A musíš to non-stop opakovať, až kým to nebudeš mať. Normálne muscle memory, jak hovado. Chápu, že se snažíš o kontán, ale tohle už je trošku mocné. Myslíš? Už je moc čer, už je moc zokaté? Naľavo máš výťah? Kde tam máš výťah? Naľavo. Kde tam máš výťah, ty pepega? Ty si mimo bráško. Žiadny výťah tam není. Ale hlavne, aj keby tam je, tak idem radšej idem peši, rozumieš? Radšej idem peši, sleduj to. V tej skale je výťah. V skale je výťah. A dole radšej voľným pádom. Čiže ja som išiel dole kvôli tomu, že mi povedal, že to je niekde výťah, tak to idem pozrieť. Na zval som skočil dole. Pod schodami je páka. Sami díkes. Sami tec. Ja to vygibli sa. Čiže ja vám hovorím, že mne znútra je normálne miesto krvi kyselinu, jak alien. Buď alebo, čet. Buď alebo. Buď alebo teraz. Idem all in do toho všetkého teraz.
Prečo tak málo? Prečo tak málo? Tak, skočil. To tam... Ja nemôžem, dať počas letu, čo je CTRL. Ja to nemôžem počas letu spraviť. Erko, nie sa trolo? Čas má rovnaký ako ja približne v tejto pozícii, tak rýchlo to budeme aj ja sem dostať. Minúta, čo zapomínate si, minúta 40 je pri stene. Počkaj, nie, počkaj. Minúta 40 je pri stene. To čo tu je, prosím ťa? To nebudem hrať. Za finále už úplne jednoduché. Čet, 1.40 vie byť pri stene a ja... Go. Go.
Piče, jsem dojebal. Tak já to normálně 20, okej. Okay. Já to 20 krát neviem prejsť a potom idem 1 krát a preskočím to. Vážně. Znovu. Dobre, čo je pre mňa reálna časť? Do 2 minút kúsenie, dobre? Do 2 minút? Podľa mňa 2 minúty si pohodia, aby som bol pri scéne. 1.40 je svetový rekord, rozumieš? Ja potrebujem 2 minúty. Podľa mňa 2 sú pohode, na to, aby som to dal. Však ale priebaná hra, znova tá fyzika si robí čo chce, tak tam vôbec nemá byť. Kým skončí korona, si pri scéne? Že skončil, ona ešte aj nezačala poriadne. Prosím, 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 rest. Kokot! Spičený! Skurp! Pozorný krát. Ahoj Valord, ten zákon o C-Beat sa bude vztahovat len na C-Beat produkty ako oleje a nejaké kozmetické srandy alebo aj okviety, čisky. Nemám tu žiadne stále zapsúdne. Kúže, vysvedli mi, ja to spravím, ja idem extrémne rýchlo, že nemám sa na čom ojebať. Chápeš, ja idem proste najrýchlejšie, jak to ide. A aj tak ma to stíne trafiť. Umyslel na starú verziu, že ten speedrunne. Čiže dívaj sa, ja idem úplne dokonale, sleduj to. Sleduj to, totálne dokonale. Rozumieš? Ja idem proste bezchybne. Ešte raz. Posledný krát, posledný krát, posledný krát. 22 minúty. Ja to sa snažím robiť na 1.30, aby som mal svetový rekord, mi stačí 2 minúty vlastne. Aha, ja sa nemusím až tak ponáhľať, ja nemusím byť až tak rýchly. Aha, už chápem. Už chápem, chat. Hmph.
Ha! Príde malá ryba, spičená lososka! Neukáže sa nič. Musíme nahovoriť Maťa, nech si to ide zahrať. Musíme vidieť očiť, jak poláme klávesnicu. Herec Lil. Jo, presne tak. Jeb na to! Posledný pokus, posledný pokus. 50. night, posledný finálny pokus do 2 minút prísenia alebo do piče Minecraft. Úplne posledný. Už nevládzem. Som aj vyčerpal, ty kokos. Nezvládnu a potom, že čo som spal do jednej, keď som hral túto hru za stranu. Čo sa aj unaví, aký by som bol v bani. Posledný, posledný. Nejaký sa radí sa sebou. To bolo po polnoci, čo? Takže znamená až po polnoci. Rozumieš? Nejdem kúkať ten očo. Na čo, čet? Na čo? Nejdem kúkať. Žiadna šanca. Čet, vieš čo je najhoršie na to všetko? Že ja potrebujem dať na chvíľku, aspoň na 5 minút, nabiť túto vecičku. Absolútne netuším, kde môžem mať kábel od toho. Takže dajte mi sekundu, musím to nájsť. Kde tu bude káblik? Kábliček. Mám.